Dobré ránko. Všetci máme dostatok kávy? Nie? Fúha, no dobre. Tak áno, minulý rok som tu mal takú fajnú hodina a pol o fyzickej vrstve Wi-Fi. Viacero z vás sa pýtalo, či si vieme povedať o nejakých iných bezdrátových protokoloch. Rozprávali sme veľa aj o LoRe a podobných veciach. Ale rozhodol som sa tohto roku dať vám také intro, aby ste mali prehľad vlastne, čo všetko na tom bezdrátovom spektre okrem Wi-Fi dneska existuje, lebo je toho reálne veľmi veľa. A asi, ak budete mať záujem o LoRe, sa môžeme porozprávať budúci rok, ak budete chcieť, ale asi je lepšie najprv poznať, aké sú všetky možnosti, čo to všetko po tých bezdrátových vlnách lieta. Takže minuloročná prezentácia bola veľmi in-depth, teda išli sme hlboko do jedného topiku. Tohto roku skôr pôjdeme tak trošku všeobecnejšie, aby ste mali vlastne široký prehľad o viacej topikoch. A potom už samozrejme každá z nich je na hlboký deep dive, ktorý sa do nej si už viete urobiť. Takže ako minulého roku najprv trošku o mne. Kto som? Som Tomáš, som team lead v Unimuse, dlhodobý 20 rokov VT, systém network architekt, automatizácia, monitoring je to, čo ma najviac baví, aj security, bol som aj tréner a tak ďalej, to je akože dlhá história. Ako som hovoril, som tu s Unimusom ako každý jeden rok, ak vás to zaujíma, máme túto stánok, príďte si pokecať ku nám na stánku, máme toho zase veľa nového, hlavne okolo NIS 2, keďže už je povinná for better or for worse, ako sa hovorí. Ak vás to zaujíma, príďte pokecať, to môžeme preskočiť. Takže áno, ako som hovoril, pointa tejto prezentácie je dostať prehľad o tom, čo vlastne po tom bezdrátovom spektre dneska lieta a prečo existujú rôzne tieto protokoly, aký je ich účel, aká je ich špecializácia versus to, čo asi všetci na dennej báze poznáme a používame, čo je Wi-Fi. Super, takže ideme do toho. Ak máte nejaké otázky, videl som, že tu je nejaké slido, neviem, že či to niekto aj manažuje. Lebo ja ho otvorené nemám, takže či sa budem vám takto vykrikovať otázky počas? Dobre, uvidíme, niečo vymyslíme. A ako vždy, ako aj minulého roku som upozorňoval, že rozprávam takou slovensko-angličtinou, takže budem zase potrebovať niekoho, kto mi pomôže preložiť. Výborne, ďakujem. A keďže sme ešte áno v Česku, tak budete to mať slovensko-anglické v Česku, takže extra zábava. Dobre, takže ako sme hovorili, Wi-Fi je to, čo všetci poznáme, ale akože vo väčšom takom bigger picture, hej, Wi-Fi je short range high throughput protocol. Hej, to je design Wi-Fi, to je prečo Wi-Fi existuje. Však dneska viete, hej, Wi-Fi hovorí, že gigabity po wirelesse dokáže preniesť, či áno, či nie, to je druhá debata, ale stále realita je taká, že z môjho mobilu, keď sa pripojím na moje APčko, tak reálne tých 400-500 megabitov throughputu cez Wi-Fi dostaneme. Hej, keď hovoríme, že to je .ax, teda Wi-Fi 6 alebo Wi-Fi 7. A to je akože high throughput. A čo hovoríme short range? No asi viete, že 5 až 6 GHz Wi-Fi, hej, prejdete cez v nejakej staršej budove, prejdete cez jednu proste metrovú stenu a už nemáte signál. Áno, na 2/4 je to niečo iné, ale stále, keď hovoríme teda o dosahu Wi-Fi, tak hovoríme v desiatkách metrov, hej, možno do 100 metrov, keď máte šťastie. Outdoor je samozrejme trošku iný, zase indoor a outdoor, podľa toho, aké máte steny, aký je RF environment, koľko máte noizu, akože ťažká debata, ale stále nehovoríme v kilometroch. Hej, zase outdoor je niečo iné, point-to-point linky je nejaká zase špecializácia, ale to je point-to-point, hej, a obrovské antény, obrovský power budget. Avšak dneska realita je taká, že ako sa doba hýbe, tak každá jedna vec má dneska IP adresu, každá jedna vec je dneska smart, IoT je všade okolo nás, aj technológia pokračuje. A teda v rôznych iných použitiach môžeme mať iné ciele. Hej. Práve náš cieľ môže byť napríklad, že nepotrebujeme vysoký prietok, nepotrebujeme throughput, ale potrebujeme dosah, potrebujeme range. Hej. Alebo batériové IoT senzory môžu bežať roky s jednou batériou, dokonca môžu byť niekde zaliaté v betóne, hej, a tam práve priorita je udržiavať batériu. Hej. Sú dneska bežne zariadenia, ktoré my máme vo firme senzory na baterku, ktoré 3 roky bežia na jednu proste malú CR 2320 bateročku. Hej. Takže tam je priorita napríklad power savings. Niekedy zase potrebujeme jednosmernú komunikáciu s veľmi nízkou latenciou. A je nám jedno, hej, aj throughput, aj range. Alebo potrebujeme extrémne high range, ale extrémne reliable komunikáciu. Akože závisí a za chvíľku si budeme ukazovať aj príklady a povieme si o tom viacej. Pointa je, že
Rôzne use casey, rôzne deploye majú rôzne potreby alebo požiadavky a Wi-Fi nie je vždy to, čo tieto požiadavky vie doručiť, pretože Wi-Fi malo nejaké dizajnové kritériá, s ktorými bolo nadizajnované. A teda preto existujú všetky tieto ostatné protokoly, o ktorých si budeme hovoriť dnes. Takže je to vždy taký balans. Hej. Dosah, teda range, power efficiency a tým pádom battery life, throughput, latencia, reliabilita a scale. Keď potrebujem 1000 senzorov v parkovacom dome, pretože tam mám 1000 parkovacích miest, asi Wi-Fi nebude správna technológia. Hej. Nehovorím, že sa to nedá, ale hovorím, že there might be a better way. No a vlastne každý z protokolov, o ktorých dneska budeme rozprávať, si vyberie takú 2 až 3 z týchto kritérií, na tie sa fokusuje na úkor ostatných. Hej. Keď chceme napríklad povedať o Wi-Fi, tak Wi-Fi si vyberá, keď sa na tom tak pozrieme, no určite throughput, určite aj latenciu, pretože tá latencia po Wi-Fi vie byť dobrá, a asi aj celkom reliabilitu, hej, pretože už na layer jednotke je Wi-Fi acknowledgeovaný protokol. Hej, to znamená, Wi-Fi už na layer 1, na fyzickej vrstve na PHI, handluje retransmity. Ale to zase nejaký senzor, ktorý on potrebuje kontinuálne submitovať data, toto vôbec nepotrebuje. Hej? Takže keď sa pozrieme na Wi-Fi, tak Wi-Fi range, akože zase, keď hovoríme o protokoloch, ktoré majú dosahy v desiatkách kilometrov, ak nie 100 kilometrov, hej, tak range u Wi-Fi nie je priorita. Battery life u Wi-Fi tiež nie je priorita. Hej, to je vždy awake. Hej, každý jeden Wi-Fi prínač, aj keď môžu ísť akože sleepovať aj Wi-Finky a down stepnúť svoju moduláciu, vždy musia byť pripojené, viac menej. Hej? Wi-Fi nie je niečo, čo vie on odvysielať a hotovo. Nebudeme do toho viac zasahovať, ale áno, každý z týchto protokolov prioritizuje niečo iné. No a samozrejme, Wi-Fi používa relatívne vysoké frekvencie. Hej. O tom sme si hovorili aj minulý rok, že Wi-Fi funguje prevažne na 2, 4 a 5 GHz, čo sú dosť vysoké frekvencie. A samozrejme, nové Wi-Fi 7, hej, AX funguje, to dobre, už aj 6.5 a tak ďalej, všetky tieto marketingové výrazy. Funguje aj na 6 GHz, ale zase 6 GHz je vysoká frekvencia. Hej. To znamená, Wi-Fi neprioritizuje napríklad penetráciu obstacles, prekážok, ďakujem. Hej. Takže keď som niekde, ja neviem, mám v ceste point-to-point linky stromy, tak buď tie stromy zrežem, alebo nemám point-to-point linku, hej, ak hovoríme o 5 GHz napríklad. Hej. Kdežto napríklad v nižších, teda sub-gigahercovom range, toto problém nie je. Hej, teda sub-gigahercový range môže bez problému penetrovať stromy, steny a tak ďalej. Takže Wi-Fi používa relatívne vysoké frekvencie, čo ale zase dovoľuje Wi-Fi dosiahnuť tie svoje ciele, hej, high throughput a tak ďalej. Ale tým pádom, že prečo ísť s nie Wi-Fi protokolom? No, ako sme hovorili, Wi-Fi je výborný protokol pre prenos dát v IP sieťach a to je ďalšia vec. Wi-Fi viac menej vyžaduje IP. No, minimálne vyžaduje MAC, pretože L2 Wi-Fi je stále MAC protokol. Hej, áno, je tam iná hlavička, 4 MAC adresy namiesto, 3 MAC adresy namiesto 2 a tak ďalej. To nebudeme teraz rozobrať akože L2 Wi-Fi. Ale pointa je, že viac menej vyžaduje MAC a vyžaduje IP. Hej. A to zase nemusí byť chcené v rôznych sieťach. To znamená pre nejaké IoT, teda Internet of Things, rôzne senzory, kontrolery, ovládače, telemetria, real-time remote control long range, potrebujú vlastne viac menej presne opak toho, čo Wi-Fi prináša. Hej. No a tým pádom ideme rozprávať o všetkých týchto protokoloch. Dobre, takže ako som hovoril, každý protokol má nejaké výhody a nevýhody. Takže ak niečo znie horšie ako Wi-Fi, it's by design. Bolo to nadizajnované. Hej. Zase sacrificeuje to nejaké veci, ktoré Wi-Fi má, aby dostalo niečo iné. Hej. A viac menej každý z týchto protokolov nie je o rýchlosti a skôr sa sústredí na to, má nejaký dôležitejší problém, ktorý potrebuje vyriešiť, ako je rýchlosť. Hej. Takže zabudnite na to, toto nie sú protokoly, ktoré budú prenášať stovky ani desiatky megabitov niekedy. Ale to je by design. Dobre, takže začneme protokolom Halo. Prečo? Lebo je to, aj keď prednáška sa volá Wi-Fi, je to stále Wi-Fi, ale nie Wi-Fi, ako ho poznáme. Takže 802.11ah, protokol Halo. Ako vidíte, stále je to 802.11. Teda začneme niečím, čo nám je aspoň trošku známe ako sieťarom. Teda technicky stále hovoríme o Wi-Fi, avšak je to Wi-Fi v sub-gigahercovom range. Teda v Európe 868 MHz, v Amerike 915 MHz. Čo sú teda priority Halo? No, je to Wi-Fi len pomalšie, avšak dosiahne podstatne ďalej
Hej, tu vieme už hovoriť až do nejakých 10 kilometrov, teda teraz hovoríme point to multipoint, hej, omnidirectional antény, žiadne veľké dvojmetrové point-to-point antény. A samozrejme je to podstatne lacnejšie. Hej, teda tie čipy Halo stoja proste euro, ako čip, iba čip, teda RF čip. Teda Halo obetuje rýchlosť, avšak získavame dosah, získavame power efficiency, taktiež je to lacnejšie a zároveň oficiálne Halo protokol podporuje až 1000 klientov na jedno SSID. Realita je samozrejme môže byť niekde inde, hej, tak ako vám proste .11ax sľubí proste gigabity prietoku po Wi-Fi, tak vám Halo sľubí do 1000 klientov na SSID. Ale realita je, že už len to, že protokol sa snaží dosiahnuť 1000 klientov na jedno SSID, vám povie, že to nie je klasické Wi-Fi. Hej. Kdežto vieme, že klasické Wi-Fi, no možno do stovky klientov max, a to musíte mať dobrý access point, ktorý vie, čo robí a tak ďalej. Hej, žiadny domáci TP-Link alebo Tenda alebo niečo, ten sa rozsype pri 10 klientoch. Takže ako vyzerá tento Halo? Ako sme hovorili, sub-gigahertz, teda tu vlastne vidíte v rôznych regulatory doménach, teda podľa toho, čo regulácia, ktoré frekvencie sú voľné, vieme, že 2.4 je voľná frekvencia, mimo toho sú licencované frekvencie, tak aj v sub-gigahertzovom space sú nelicencované, respektíve voľné frekvencie, hej, zase s nejakým je tam hviezdička, pretože duty cycle je obmedzený a nejaké ďalšie takéto veci, to nebudeme riešiť. Ale pointa je, že tu vidíte, na ktorých frekvenciách vie fungovať Halo v rôznych regulatorných doménach a koľko kanálového rozsahu tu vieme vlastne dostať. Hej. Takže keď vidíme, v Amerike je to najviac, pretože v Amerike máme dostupných magických 21 MHz spektra. Takže jeden 2,4 GHz kanál, alebo aj 5 GHz, to je jedno, jeden klasický Wi-Fi kanál je všetko, čo dostaneme. No ale tento kanál tu vieme rozdeliť do 1 MHz kanálov, teda v Amerike je tam až nejakých, tuším, že 14, 15, 16 1 MHz kanálov, nejak tak, možno aj viac. Alebo vieme použiť zase 10 2 MHz, hej, blablabla, alebo až jeden veľký 16 MHz kanál. V Európe je to trošku iné. V Európe totiž máme dostupných iba 5 MHz v 868 priestore. Hej. To znamená, že vieme použiť buď jeden 4 MHz kanál, to je najväčšie, čo vieme použiť v Európe, alebo zase 2 MHz kanály, alebo 4 1 MHz kanály. Hej. A zase tu už zase vidíte to, že vo Wi-Fi hovoríme dneska pri .11ax o 160 MHz kanáloch. Hej. Tu hovoríme o 4 MHz kanáli. Takže to si viete aj predstaviť, že ten prietok bude úplne iný. Ako vyzerá MCS index? Zase, keď si pamätáte z minulého roku, to bola taká final boss tabuľka minuloročnej prezentácie, takže tu na toto nadviažeme. MCS index, tabuľka, Halo, vyzerá takto. To znamená, vyznačil som vám také, že reálne dosiahnuteľné v Európe modulačné ratey, zase hovoríme o modulation rate, nie reálny TCP/IP throughput. Hej. Takže vidíte, že 4 MHz kanál a niekde od 1,5 megabitu do 25 megabitov. Závisí od modulácie. Teda zase, keď hovoríme, modulácia samozrejme závisí od kvality signálu. Hej, aj od sily signálu. Kvalita a sila, dva rozdielne veci. Takže keď hovoríme, že povedzme nejaký 10-kilometrová point-to-multipoint omnidirectional sieť, tak môžete počítať, že reálne na tých 10 kilometroch toho 1,5 megabitu. Hej, lebo tam viac ako BPSK moduláciu nedostanem. Keď hovoríme, že do kilometra, hej, tak do kilometra viete bez problému dostať 25 megabit. A 25 megabit je už použiteľný throughput aj pre niečo také viac advanced. Hej. Ale čo je krása Halo, že ak by som tu momentálne začal vysielať Halo Access Point, v kilometri to dostane hocikto. Akože zase závisí od toho, aké sú tu steny, koľko stien je medzi nami a tak ďalej. Ale realita je taká, že ten 868 je dostatočne nízka frekvencia na to, aby väčšinu stien a väčšinu obstyklov, ako to bolo prekážok penetrovala. Ďakujem. Takže to je krása Halo. A zase, nie je to o throughpute. Hej. Keď potrebujem mať naokolo 20, 30, 40 senzorov, ktoré len submitujú data v kilobajtoch, tak im úplne tých 1,5 megabajtu stačí. Hej. Takže to je tá krása Halo, že nemusím absolútne riešiť signál. Viac menej. Akože samozrejme vždy ho riešim. Nedostanem v meste 10-kilometrový dosah cez 40 múrov. Hej. To nie je realita. Ale do toho kilometra v pohode. A zase napríklad, keby ste mali nejakú potrebu, že máte extrémne zarušené
extrémne zarušené prostredie. 2.4 je celá mŕtva. Hej. 5, 6 sú celé mŕtve. 6 outdoor je ďalšia debata. Hej, nemôžete. To je ďalšia možnosť. No 25 megabit ako vriem je použiteľná na nejakú 1-2 kamerky. Hej, tam dáte 4, 10, 80 streamy. Hej. Zase treba to vyskúšať, ako to bude fungovať, aká bude reliabilita a tak ďalej. Ale je to použiteľný protokol. Takže kde to je užitočné? IoT, senzory, obrovské kopy senzorov. Reálne sa to dneska deployuje vo warehousoch, teda skladoch, hej, v budovách a tak ďalej. IP telefónia, zase vysielačky vo warehousoch na to dneska bežne prechádzajú. Veľmi veľa technológií Halo už reálne dneska používa. Vehicle monitoring. A to zase nehovoríme, že auto, ktoré je niekde na ceste, ale na farmách. Dneska John Deere a podobné výrobcovia, každý jeden kombajn, každá jedna zase v baniach, hej, kde sa ťaží. Každé jedno to auto, ktoré po baniach chodí, má dneska proste trekovací a telemetrický čip a Halo sa tu používa napríklad vo veľkom. Hej. Mám kolegu, ktorý má farmu v Amerike, v Minnesote, akože jeho rodina to vlastní, on je sieťar, ale jeho rodina vlastní farmu a on mi hovoril, že práve minulý rok prechádzali všetky svoje vozítka na Halo, hej, čo tam majú, proste traktoríky, kombajny, neviem čo. Lebo proste farma má, ja neviem, čo tam má, proste 2x2 míle, hej, a to je úplne v pohode, jeden access point v strede a všetko má signál, všetko komunikuje a tak ďalej. Takže áno, na toto je to celkom bežné. Obstacle penetration, ako som hovoril, to je veľký use case Halo. A samozrejme, Halo je stále in the grand scale of things, low range, ale aj low bandwidth. Na čo je taktiež Halo výborné, sú linky cez vodu. Keď ste si pamätali, tak minulý rok sme hovorili, že Wi-Fi cez vodu, cez jazera a tak ďalej vie byť veľký problém, ktorý reflekcií, refrakcií, signal cancellation a tak ďalej. Pri 868 MHz to až taký problém nie je, pretože na to, aby ste dostali pri tej obrovskej veľkosti vlny, hej, aby ste dostali refrakciu a reflexiu, tak to je proste, hovoríme už o stovkách kilometrov, hej, kde signál bude problém skôr, ako ten signál inversion a cancellation, o ktorom sme hovorili minulého roku. No a samozrejme, ako som spomínal, veľká výhoda je aj to, že je to v inom frekvenčnom spektre, a teda ak máte zarušenú, nepoužiteľnú 2.4, 5, 6, Halo môže byť odpoveď. Ako vyzerá nejaký Halo hardware? Lacňučké veci. PCIe Halo karty dneska kúpite za 5 až 15 eur, hej, závisí od kvality. Tieto SID Studio, PCI Express karty sú populárne, tie tuším, to sú také v odzvukách lepšie, stoja 15 eur, majú dobrý chipset, krásne to funguje. Hej, Halo, APčka, klienti, keď hovorím akože o sieťových zariadeniach, my ako sieťari, 50 až 70 eur. Väčšinou je to v nejakom automotívnom industriálnom prevedení, ešte sa to do takého consumer spaceu zatiaľ nedostalo. Ale je to stále niečo, čo vy ako sieťar dneska viete reálne použiť, pretože stále to nie je až tak iné. Hej? Stále je to Wi-Fi v určitom slova zmysle, stále je to TCP/IP, stále je to access point, ktorý vysiela SSID, na ktorý sa pripájajú klienti. Hej? Takže toto je pre nás ako takých klasických sieťarov asi najpoužiteľnejší protokol, ktorý keď stade to odídete, reálne aj viete deploynúť a použiť. Hej? Takže ako sme hovorili, ten connection model APčko a station, hej, teda klient, rovnaká ako Wi-Fi, IPv4, IPv6 na vyšších vrstvách. Platí všetko, čo pri klasickom Wi-Fi. Dobre, čo je Halo? Teraz už sa dostávame k niečomu, čo nám ako sieťarom nebude až tak známe. A to sú čisto IoT protokoly. Začneme Z-Wave, čo je Low Power Mesh protokol. Takže tu už nie sme vo Wi-Fi. Tu už odchádzame úplne od Wi-Fi konceptov. A Z-Wave, čo to vlastne je? Je to IoT sieť pre senzory, ovládače, monitoring, data collection a tak ďalej. Fyzická vrstva, teda PHI, už nie je 802.11, ale plne proprietárna. Ak vás zaujíma, tu je diagram, ako vyzerá vlastne high-level diagram encode-decode, ako robí Halo, teda prídu nám nejaké binárne data, teda reálne, áno? Áno, z Zigbee budeme hovoriť za chvíľočku. Takže takto vyzerá Halo, hej, vidíme, prídu nám nejaké data, tie data sú modulované, enkodované do symbolov, potom je tam nejaká frameformation, kde sa pridá nejaký preamble a tak ďalej, hej, a potom už sa to vysiela vonku cez RF. Keď hovoríme o Halo, prietok Halo môžeme očakávať Z-Wave. Keď hovoríme o Z-Wave, prietok Z-Wave môžeme očakávať podľa generácie 9 kilobitov, 40 kilobitov alebo 100 kilobitov za sekundu. Hej, to je prietok na Z-Wave. Ako sme hovorili, čo Z-Wave prioritizuje, hej, prečo tento protokol existuje? Dosah.
keďže funguje zase na 868 alebo 915 MHz dosah, power efficiency, hej, a to nie len tým, že tie rámce, ktoré sú odosielané, sú maličké a tie rádiá vedia vysielať proste 25 mW, hej, lebo viac nepotrebujú, ale aj to, že klient na Z-Wave môže nevysielať ani jeden bitík po RF vrstve, hej, hodinu alebo dve a potom odvysielať jeden paket a odpojiť sa. To znamená, že to rádio môže byť úplne vypnuté, batériové zariadenia to bežne používajú a transmituje len vtedy, keď treba. Tá fyzická vrstva je prispôsobená na to, že to nie je client station, kde je nejaká konzistentná, permanentná konekčná. Odolnosť interferencií, zase, to je kvôli tomu, akú moduláciu a aké signal-to-noise ratio vie ten protokol zvládnuť, teda aj to, že to beží samozrejme na 868 alebo 915, a taktiež meshing. To znamená, Zigbee má automatický physical layer protokol routing, nie routing teda IPv4, IPv6 routing, ale routing na nižších vrstvách, kde vlastne každý jeden node vie retransmitovať a vedia sa takto dáta dostať aj cez kilometre a kilometre, kde nemám prístup priamo k vlastne ďalším nódom medzi sebou. Teda rieši to tzv. Hidden node problém cez natívny meshing a natívne retransmisie v Z-Wave meshi. Teda frekvencia, ako sme hovorili, tu vidíte štandard tejto fyzickej vrstvy. Hej, ako vidíte, už to nie je tých 802.11, naše známe, hej, ale je to nejaké G9959, proprietárne. No ako sme hovorili, zase je to 868,42 v Európe alebo 908,42 MHz v Amerike. Tu sú tie kódovacie ratey a vlastne ten encoding, ako funguje. Teda vidíme tu tri možné modulácie a codingy. Hej, modulácia je FSK alebo GFSK a potom je tam nejaký Manchester alebo NRZ coding. To je, ako sa to prevádza na symboly a tak ďalej. Tu zase nepojeme do detailu. Čo vás tu len zaujíma je, že prečo som tuto vôbec dal, aby ste videli, že už vlastne o akých rýchlostiach hovoríme. Hej, tie rýchlosti už sú v kilobajtoch. Hej, teda v najnovšej generácie Z-Wave nejakých 100 kilobajtov. Ale zase, pokiaľ potrebujete posielať jednu správu, že otvorili sa dvere, hej, na nejaký dverný senzor, alebo potrebujete poslať jednu správu, že svetlo zapni sa, úplne dostačujúce. Dobre, takže ako vyzerá ten connection model? Hej, hovorili sme, že u Wi-Fi máme nejaké APčko a nejaký station. V Zigbee máme tzv. Primary controller, potom nódy, ktoré majú špecifické role, a potom máme, ako sme hovorili, nejaký mesh routing s hop limitom. Hej, takže nemôže sa tam stať zacyklenie, lebo ako na L3, teda IP protokol má nejaké TTL-ko, hej, takže na L3 sa loopy nemôžu vyskytnúť, tak ani v meshi, Z-Wave meshi sa loopy nemôžu vyskytnúť, rieši to hop limit. Teda áno, môže sa to trošku zaspamovať, povedzme to takto. Hej, tá správa sa tam môže točiť, čo môže zvýšiť bandwidth requirementy a messaging rate v Z-Wave sieti, avšak určite to nikdy neskončí broadcast stormom. No a áno, teda kedy je Z-Wave použiteľné alebo užitočné? Domáce IO siete, kontrola a management budov, parkovacie priestory, akékoľvek senzory a automatizácia fyzických vecí. Hej, bežne viete dneska ísť hocikde na nejaký smart home e-shop a kúpiť si žiarovečky, termostaty, teplomery, otvárače brán, hej, akékoľvek takéto veci v Z-Wave. Takže je to taká typická mešová IoT sieť. Ako to vyzerá s hardverom? Tak nejaký Z-Wave controller stojí 20 až 60 eur, hej, takže nič extrémne drahé a nekonečné množstvo rôznych IoT senzorov, zariadení. Hej, vidíte tu nejaký teplomerík, potom nejaký istič, teda MCBčko, Main Circuit Breaker, Z-Waveový a tak ďalej. Ale tu vravím svetla, tých senzorov sú že milióny. Hej, čo len chcete. Dobre. O Z-Wave nebudeme veľmi rozprávať viac na schvál, pretože Z-Wave stále plne použiteľný protokol, extrémne veľa vecí sa predáva, ale Z-Wave dneska už viac menej nahradilo Zigbee. Takže Zigbee je taký next level alebo next generation Z-Waveu. Hej. No a aký je v tom teda rozdiel? Že čo vôbec je to Zigbee? No je to len evolúcia Z-Waveu. Je to open, to znamená, je to Zigbee má veľmi striktné štandardizačné requirementy. Hej. Keď nejaký výrobca chce začať vyrábať Z-Wave hardware, je tam licensing, musíte prejsť nejakými testami, blablabla, čo zase zaručuje nejakú kompatibilitu zariadení, ale na druhej strane je to akože dosť zatvorený ekosystém. Hej. Kdežto Zigbee je o mnoho viac akože otvorenejší ekosystém. Je to stále mesh, je to scalable, teda teoreticky to dokáže supportovať o mnoho viac zariadení, senzorov, než Z-Wave, ale Zigbee je aj komplexnejšie.
Zigbee má verziované capability, tak ako Wi-Fi. Keď si spomínate, Wi-Fi máme N-ko, AC-čko, AX-ko, B-čko, G-čko a tak ďalej. Aj Zigbee má verzie, v Zigbee je to väčšinou Zigbee 2, Zigbee 2.1, Zigbee 3, Zigbee 3.1, dnes už je Zigbee 4. To je isté ako Wi-Fi, verziovaný protokol. A Zigbee je taktiež forward a backward compatible. To znamená, nemusíte riešiť viac menej. A fyzická vrstva však je tu už iná. Teda fyzická vrstva, to PHI, je štandard 802.15.4. Magický štandard, zase nebudeme ísť do detailu, lebo ako sme robili táto prezentácie, aby ste vedeli, čo je v ekosystéme. Krásny štandard, ak si to chcete načítať, veľmi zaujímavý, ako funguje tá fyzická vrstva 802.15.4. Takže aké má priority Zigbee? No, byť lepšie než Z-Wave. A to dosahuje aj tým, že Zigbee je na 2,4 GHz alebo aj na 868 a 915. Hej. Má podporu pre viac zariadení, to znamená, ja sám mám stabilné Zigbee meše, kde mám 200 plus senzorov v jednom Zigbee meši. Hej. Z-Wave toto bolo veľmi ťažké. Lepší power management a celkovo novší protokol. Ako som hovoril, Zigbee má verzie, hej, tak ako Wi-Fi. Keď vám mám odporučiť, prosím, skúste dneska už nekupovať nič staršie než Zigbee 3.0. Zigbee 3.0 priniesol akože veľa dobrých nových zmien. Ako sme hovorili, tak aj vo Wi-Fi sieti, keď máte staršieho klienta, napríklad G-čkového, tak celá tá Wi-Fi sieť musí spomaliť, aby toho klienta vedela podporovať. Tak aj Zigbee, hej. To znamená, ako náhle máte iba novších klientov než 3.0, tá Zigbee mesh sa bude správať podstatne lepšie. Ale to už dneska nie je problém, takto Zigbee je 15 rokov starý protokol, hej. Takže realita je, že dneska už dúfam, ani sa nikde nekúpite niečo, čo je Zigbee 2 a staršie. Takže Zigbee 3.0 a 3.1 sú dnes najpopulárnejšie a Zigbee 3 aj 3.1 pracuje na 2,4 GHz. Hej, tu je dôležité si povedať, že to je 2,4 GHz sieť, teda nemá to až takú penetráciu a dĺžku ako sub-gigahertz. Takto vyzerajú Zigbee kanály a toto je jedna z takých najdôležitejších vecí, keď Zigbee deployujete, že používa to 2,4 spektrum. Tak ako Wi-Fi. Tak ako sme na Wi-Fi prednáške hovorili o interferencii, signal to noise ratio, signál kvalite a tak ďalej, to platí aj pre Zigbee. Ak na 2,4 používate tie 3 neinterferujúce Wi-Fi kanály, hej, hovorili sme, že sú iba 3 kanály, je síce veľa, ale sú overlapping, interfering. Takto vyzerajú kanály v Zigbee. Odporúčam extrémne používať buď kanál 15, 20 alebo 25. Ale 15, 20 iba vtedy, ak máte reálne kontrolu nad tým, že žiadny iný access point tam nezačne vysielať. Hej. Tu hovoríme iba non-overlapping kanály. Ideálne 25. 26 neodporúčam používať, pretože veľa Zigbee hardwareu nepodporuje kanál 26, pretože to je mimo regulatornej domény v EÚ. Hej, hovorili sme, že napríklad v Japonsku sú aj 4 Wi-Fi 20 MHz overlapping kanály, v Európe nie. Pointa je, že keď používate Zigbee, mali by ste to trošku načítať, trošku tomu rozumieť, trošku rozumieť vášmu bezdrátovému spektru, hej, čo tam máme, ako tam máme. Najlepšie vybrať kanál 25 a neriešiť, pretože ten by mal byť najčistejší a vtedy tá Zigbee mesh bude fungovať dobre. Najviac problémov zo Zigbee je, že áno, pridám tam 10-20 zariadení, ešte to do nejak ide, hej, pridám tam 50-100 zariadení, už tá Zigbee sieť začne pokulhávať a pri 150 to celé zomrie. Väčšinou to je kvôli nesprávnej konfigurácii toho RF, tej fyzickej vrstvy. Nemám správny kanál, vysielam príliš veľa alebo príliš málo na koordinátore, hej, versus čo sa mešuje, čo má priame konektivity. Vždy v akejkoľvek bezdrátovej komunikácie, ktorá je obojsmerná, to za chvíľku budem hovoriť o obojsmernej komunikácii, lebo Zigbee je stále obojsmerná komunikácia, aj ako Wi-Fi, samozrejme. Tak keď niečo odvysielam, musím byť schopný aj prijať dáta naspäť. Hej? A keď koordinátor má napríklad vysiela 20 dBm, hej, ale ten maličký senzorík vysiela že 2 dBm, tak ja sa dovysielam jedným smerom a druhým smerom nie. Hej? A to je v Zigbee taký trošku balans, ktorý treba vždy rozhodnúť sa, že čo ešte mešujem, čo ide priamo z koordinátora a tak ďalej. Dobre, ale predtým, až budeme rozprávať o tomto, povedzme si ešte o Zigbee 4, čo je nový štandard, ktorý vyšiel by the way, že minulý rok doslova, takže Zigbee sa stále vyvíja. A Zigbee 4 pridalo podporu aj pre 868 915 MHz. Tu je ale dôležité povedať, že ak chcete používať aj 2.4 aj 868, musíte mať koordinátor, ktorý to podporuje. Tu napríklad vidíte od SM Lightu koordinátor, ktorý má reálne 2 antény, teda 2 fyzické čipy, 2 wireless interfejsy, jeden na 2.4, jeden na 868. Hej. Takže tu si treba dávať pozor, keď mám koordinátor 2.4 a kúpim senzor 868, nebude to samozrejme fungovať. Hej. Takže koordinátor musí podporovať, alebo musí mať koordinátor dual
bandový, hej, alebo musí používať všetko iba 2.4, alebo všetko iba 8.6.8, alebo mám oba. Takže tu pozor na toto. Keď sa niečo marketuje ako Zigbee 4, tak treba dávať pozor, na akej frekvencii to vysiela. Dobre. Takže ako vyzerá tá fyzická vrstva? Hej, reálne, na čo sa pozeráme, je tá fyzická vrstva 802.15.4 protokolu. Takže je to tabuľka pre tento protokol. A tu vidíme napríklad, že Zigbee má viac menej 2,5 násobný prietok Z-Wave. Hej. A limit v Zigbee sieti je okolo 8 správ za sekundu. Ak vaša Zigbee sieť dosahuje 8 správ za sekundu, wow, OK. Ako som hovoril, mám multistovkové Zigbee siete, kde je prietok proste správa za sekundu. Hej? Lebo reálne to sú senzory, vrejme, svetlo vypni sa, zapni sa, nebudete spamovať, hej, v bežnom use case. Takže takto to celé vyzerá. Tu vidíme vlastne, že na 2.4 je tam nejakých 16 kanálov, ktoré sme si ukázali na predošlom slajde. Hej, vidíme tu ten symbol rate, vidíme tu vlastne aj ten data rate v kilobajtoch. Hej, takže hovoríme o celej Zigbee sieti ako 250 kilobajtovej sieti. Ako to vyzerá v Zigbee, teda aký je connection model? V Zigbee máme koordinátor, čo je USB alebo Ethernet, potom máme nejaké routere a máme end device. V Zigbee router znamená niečo, čo vie retransmitovať správy, čo vie mešovať. Hej, takže tu vidíte nejaký príklad takéhoto úplne, že Zigbee, maličkého Zigbee meshu. A tu vidíte aj ten rozdiel medzi routerami a end deviceami. Hej. End device nikdy nebude retransmitovať, nepodporuje za sebou ďalšie zariadenie v meši. Takže takto vyzerá nejak Zigbee. Ten koordinátor si vždy musíte kúpiť a ten koordinátor je taký ako keby gateway do vašej väčšej IP siete. To znamená, ten koordinátor má IPčku na Ethernete alebo Wi-Fi-ke, hej, a potom na druhej strane má Zigbee, kde vlastne vy hovoríte mu cez tú IPčku, že pošli nejaký message svetlu X, nech sa zapne, ako príklad. Hej. Takže tak sa to zapája potom do zvyšku klasickej IT infraštruktúry. Zigbee topológie, ako sme hovorili, môže mať star topológiu, nie je problém. Ak všetky senzory majú signál na koordinátor, tak potom je to len klasická hviezda. Hej. Všetci sa pripája na koordinátor, koordinátor hovorí všetkým, oni posielajú späť všetci koordinátoru. Najjednoduchšie, alebo to môže byť tá peer-to-peer mesh, hej, kde nemá nejaký senzor, dosah na koordinátor, tak vie vlastne v rámci tej siete retransmitovať ostatné zariadenia, vedia koordinátoru cez seba. Hej, to sú tie Zigbee routere. V Zigbee názvosloví sa to volá router. Dobre. Ako vyzerá nejaká Zigbee reálna sieť? Takto. Zigbee je nevizualizovateľný mes. Pretože keď máte už len 20 Zigbee routerov, ktoré všetci medzi sebou majú signál a reálne sa medzi sebou akože komunikujú, tak to vyzerá nejak takto. Takže je to obrovský meš. Všetci so všetkými rozprávajú, všetci so všetkými majú signál väčšinou a väčšinou máte niekde na periférii potom nejaké veci, ktoré signál nemajú k koordinátoru, ale iba k nejakému routeru. Hej. Takže kedy je Zigbee useful? Same as Z-Wave, but better, newer. To je všetko. Aj ten Zigbee ekosystém je podstatne väčší. Mám tu, dúfam, aj demo, že reálne Zigbee siete, keďže som spomínal, že máme aj nejaké väčšie Zigbee siete. Áno, podarilo sa, načítalo sa táto mapa. Toto je Zigbee sieť nášho ofisu v Košiciach. Takže vidíte, že keď na to priblížime, takže koľko tých liniek medzi deviceami, hej, koľko v tom meši sa toho rozpráva a retransmituje a tak ďalej. Dobre, to posúvam device grupu, to je len vizualizácia, takže to nevadí. Hej, ale vidíte, že aká maličká v úvodzovkách jeden office, hej, a proste ako šialene vyzerá tá mapa tých interkonekcií medzi deviceami. Hej. Takže toto je nejaká reálna Zigbee sieť. Keď chcete vidieť, ako som hovoril, to je náš office, máme tu nejaké dverné senzory, kopy svetiel, vypínačov, teplomerov, čo tam ešte máme? Veľa toho máme. Napríklad niekto, keď otvorí dvere do našej serverovne, hej, tak okamžite je tam maličký Zigbee dverový senzor, ktorý pošle signál a ide to nášho monitoringu, hej, že boli otvorené dvere do serverovne. Však nemá kto do serverovne len tak vstupovať. Hej. A zase to isté, na serverne môžete mať kľúče, neviem čo, ale výhoda Zigbee je zase, a to je akože celkovo prístupová bezpečnosť a tak ďalej. Keď dáte ten senzor znútra dverí, tak ak vám aj niekto odvrta zámok a tie dvere otvorí, hej, tak o tom viete, lebo ten senzor je znútra. A tak ďalej. Takže tu vidíte, my napríklad v našom office máme nejakých že 100 Zigbee zariadení, hej, v našej officeovej sieti.
A to sú, ako vriem, vypínače tam máme, svetla, tepelné senzory, záplavové senzory, to isté. V serveru máme pod každým rekom záplavový senzor, pod každou chladničkou je záplavový senzor a tak ďalej. To sú veci smiešne, ktoré stoja proste 10-15 eur. Hej. A vie vám to zachrániť. Proste, viete, keď vám začne tiecť niekde cez víkend voda z umývadla alebo z chladničky, tak je dobre tam mať záplavový senzor. Áno, taktiež, to je bežná vec dneska, hej, a tak ďalej. Takže, hej, to Zigbee, ako hovorím, dneska je to úplne používateľná vec. Áno. Otázka bola, že koľko stoja batérie do všetkého tohto. Nie všetko z tohto je na baterkách. Viete, taký vypínač v stene nie je na baterke. Hej? To je fyzická vec pripojená na 220. Áno, všetky ostatné veci, ako tie dverové senzory, to je reálne na baterky. Máme dverové senzory, ktoré 3 roky nebola vymenená baterka a je tam jedna CR2320 bateročka, viete, ten button, baterka. Hej, 3 roky. Pretože reálne ten dverový senzor, on posiela jeden paket, len keď sú otvorené dvere a jeden paket, keď sú zavreté dvere. Ináč nerobí nič na tej sieti. Takže áno, možno dvere, ktoré sa otvárajú 20 krát denne, hej, možno by tá baterka bolo treba meniť, ja neviem, raz za pol roka, raz za rok, ale dvere v serverovni, ktoré sa otvárajú raz do mesiaca, 3 roky tam ten senzor sedí a samozrejme. Áno, to môžem tuto ukázať, hej, keď pôjdeme do devices, tak tu niekde nejaký batériový senzor, hej, otvoríme a on keď pozrieme exposes, hej, tak on o sebe hovorí, že koľko, hej, má voltáž baterka a tu napríklad tento ešte stáva na 100%, hej. Toto je napríklad v našej elektrickej rozvodni, hej, lebo to isté, keď niekto vojde do elektrickej rozvodne, tam nemá čo človek robiť, chcem vedieť, že tie dvery boli otvorené. Áno? Nie. A to si budeme hovoriť za chvíľku. Áno, otázka bola, že čo s redundanciou, že čo keď odíde koordinátor, dajú sa nasadiť 2? V Zigbee nie, za chvíľku budeme presne o tomto hovoriť, teda Zigbee podporuje iba jeden koordinátor, tým pádom, keď odíde koordinátor, celá Zigbee si ide dole. Ale zase koordinátor je 40-eurová hračka, to doslova máme ďalšie asi 3 koordinátory v sklade, proste nám sedia, hej, keď to odíde, vypojím, zapojím, všetko je to softverovo, my používame Z2M, teda Zigbee to Mosquito, hej, teda ten koordinátor je len vec, ktorá má IP adresu a nastavuje sa to cez Z2M, takže vymením koordinátor, ide. Áno? Pardon, ani ja nepočujem? V Európe sa môže používať len 868. 868 je v Európe voľné, 900 je v Amerike nelicencovaná. Takže preto aj tuto v prezentácii, keď si všimnete, všade, vidíte? Tuto je 868 a 902. Hej. Takže aj tuto je vidno, že toto je v Európe, toto je v Amerike. A celosvetovo 2.4 samozrejme. Áno? Je to kryptované. Teda Zigbee má natívne nejakú enkrypciu, nepoviem vám z hlavy akú. Hej. A vlastne tam to je robené tak, že keď sa niekto joinuje do Zigbee meshu, to musíte potvrdiť a pri joine do meshu sa vynegociuje nejaký enkrypčný kľúč. Vrejme, nepoviem vám z hlavy, že akú enkrypciu to používal, je tam enkrypcia. Áno, podobné Bluetoothu. Hej. Dobre, ešte niekto? Ideme ďalej? Dobre, kričte, lebo možno nevidím. Dobre, ideme ďalej. Super. Musíme ísť ďalej, lebo nám už aj začína dochádzať čas. Dobre, takže ako vyzerá Zigbee hardware, to isté ako Z-Wave, tu je dobre, musím opraviť názov, Zigbee, to isté, Zigbee koordinátor 2060 €, odporúčam SM Lite značku, ja používam SM Lite, nemal som s tým našťastie nikdy problém. A nekonečné množstvo zase senzorov, všetkého, čo si viete predstaviť. To, akože keď začnete tie home automation a Zigbee e-shopy scrollovať, tak zistíte, že máte zrazu faktúru za 900 €, lebo jaké parádne veci. Jej, hračky. Dobre, takže. Áno, ešte druhá otázka? Áno, otázka bola, že ako je to s licencovaním Zigbee, lebo áno, ten 802.15.4 je otvorený štandard. Viac menej v Zigbee môže robiť ktokoľvek čokoľvek. Viete si napísať vlastný senzor, sú open sourceové Zigbee senzory a tak ďalej, takže ten firmware nie je nejak, akože ani ten protokol nie sú zatvorené. Druhá vec je, že čo treba robiť, keď chcete niečo predávať ako Zigbee produkt, hej, tam už sú nejaké licensingy, hej, CEčka, štandardy a neviem čo, ale viac menej od Zigbee federácie ako takej nepotrebujete licencovať, od Z-Waveu áno. Takže teoreticky hoci kto z vás vie napísať aj vlastný Zigbee firmware, nie je to problém. Dobre, takže
Thread a Matter. Kde ide budúcnosť? Takže ďalšie dva protokoly, o ktorých budeme rozprávať, sú Thread a Matter. Čo sú Thread a Matter? Thread a Matter sú rodinka protokolov pre budúcnosť IoT. Thread je fyzická vrstva, Matter je application layer, teda vyššie layery a nejaký kontrolný protokol, ktorý už na aplikačnej vrstve rozpráva, čo a ako sa má diať. Čo prioritizuje Thread a Matter? Prečo tento protokol existuje? No, ako vravím, je to ďalšia evolúcia IoT protokolov. Má byť lepší ako Zigbee. Prináša IP stack, teda je IPv6 native. Only IPv6. IPv6 native, but only IPv6. Takže ak nemáte radi IPv6, skôr či neskôr vás to dostihne. Áno, ja viem, to sa hovorí už 15 rokov, áno. Je mi to jasné. Dobre, takže čo je teda, prečo vôbec chcem takýto Thread a Matter a nie napríklad Zigbee? Hej, no, je tam lepšia reziliencia, teda je to odolnejší protokol aj na RF vrstve, aj na aplikačnej vrstve. Zároveň je ešte otvorenejší v tom, že napríklad keď si kúpite Zigbee, ten ekosystém je taký, že musíte si kúpiť koordinátor od niekoho, buď si urobíte niečo ako mám ja, teda softwarový, ten Zigbee to Mosquito, čo je veľmi populárne v open sourceových kruhoch, home assistant kruhoch a tak ďalej, hej. Alebo si musíte kúpiť niečo od nejakého výrobcu, neviem, Tuja alebo niečo, hej, kde oni majú vlastný koordinátorov, ale potom aj vlastný software. Hej. A ten software možno ide v Androide, ale možno nie na Appli, možno majú nejaký desktop appku, možno majú web interface, možno nemajú. To závisí od ekosystému každého vendora, hej, od koho si to kúpite, ten koordinátor a ten systém. Thread a Matter je iný. Thread a Matter je úplne otvorený v tom, že je to jedno, či to je Android, či to je iPhone, či to je desktop, či proste je to novší, otvorenejší protokol, ktorý adoptovali aj všetci títo vendory. Hej, lebo zase to, keď chceme hovoriť o smart home veciach a proste Google Home, Apple má HomeKit, proste Android má vlastné veci, potom sú open source veci, to je akože not the point of this presentation. To by sa dala prezentácia sama o sebe. My hovoríme o protokoloch. Hej. A tento protokol Thread a Matter, vlastne tým aj, že je založený na IP, teda už na IPv6, podstatne jednoduchšie sa integruje, pretože už zrazu nemusíte riešiť, že chcem poslať správu, tak na aký gateway to posielam? Nie, posielam na IPv6 adresu a hotovo. Hej. Či transport na tú IPv6 adresu je cez Ethernet, a to je ďalšia vec, o ktorej budeme hovoriť za chvíľu, alebo cez nejaký thread, to už ja neriešim. A to znamená, že jednoduchšie to vedia výrobcovia a softwaroví developeri naintegrovať do svojich solutionov. Preto sa to aj momentálne veľmi pušuje dopredu a je to budúcnosť IoT protokolov. Hej. No. Takže fyzická vrstva stále 802.15.4, hej, keď hovoríme o thread protokole špecificky. Vidíte, že tu už musíme rozdielovať thread a Matter. Hej. Thread je ten komunikačný protokol, Matter je aplikačná vrstva. Zase je to low power mesh, ale natívne IPv6. To znamená, že vyššie layery už sú normálne IPv6. Nie IPv4, iba IPv6. A ako vieme, je to dizajnované pre moderné IoT. To znamená, zase sa pozrieme na rovnakú tabuľku, veď je to 802.15.4. To znamená, fyzická vrstva je rovnaká ako pri Zigbee. Hej, takže žiadny rozdiel. Zase 250 kilobit alebo cca 8 správ za sekundu limit fyzickej vrstvy. Hej. Ako vyzerá ten connection model? V Zigbee sme mali nejaký koordinátor, router and device, hej, vo Wi-Fi máme access pointy a klientov. V Threade máme tzv. Leader, potom máme router, potom máme end device a potom je border router. Všetko v Threade sa automaticky vyberá, hej, teda žiadny jeden statický koordinátor ako na Zigbee. To je veľká výhoda Threadu, takže Thread napríklad rieši tento problém. Už nemám iba jeden koordinátor, ktorý keď odíde, tak mi nejde sieť. Hej. Viem tam mať viacero lídrov, viem mať viacero routerov, oni si sami zvolia, kto je aktívny líder, router. Keď jeden odíde, niekto to prevezme, je to normálne, že dynamický rutovací protokol na nižšej úrovni, hej, nie OSP, ani BGP, ani nič iné. Je to low level dynamický rutovací protokol. A potom mám nejaké border router, kde border router vlastne transformuje to ako keby nejaký bridge, hej, dá sa povedať v úvodzovkách, ktorý to vie transformovať, zase má to nejakú IP adresu na ethernetovej Wi-Fi TCP IP sieti a vie transformovať message, hej, z TCP IP messageov na ethernete na IPv6 message na Threade. Dúfam, že to dáva zmysel. OK, obrázky sú väčšinou lepšie. Takže ako to vyzerá? Ako sme hovorili, teda Thread, alebo teda skôr, Thread je tá fyzická vrstva, hej, ale tým pádom Matter protokol, ten aplikačný, vie fungovať aj po Ethernete, aj po Wi-Fi. To znamená, že tá IoT sieť je o mnoho viac flexibilnejšia v tom,
že keď chcem mať ethernetový senzor, ktorý je napájaný PoE, môžem. Chcem mať senzor na Wi-Fi, pretože je zapojený v 220 a reálne potrebuje transmitovať nejaký high bandwidth, môžem. Chcem mať low power batériový senzor cez thread, môžem. Hej. A Matter, ten aplikačný protokol, to všetko zastreší pod jedným IoT ekosystémom. Viem, že je to veľmi abstraktné, dúfam, že to dáva zmysel. Ako hovorím, pointa tejto prednášky je overview, nie ísť do detailu. Áno, otázka? Ako? Áno, kolega, vaša pozornosť je chcená. Dobre, dáva to zmysel? Nejaké otázky? Áno? Áno, Matter je... Pardon. Áno. Áno, pardon, je to, pravíme. Ďakujem. Ďakujem. Výborne. Live editing prezentácie. Super. Ďakujem. Super. Takže dúfam, že tomu aspoň trošku rozumiete. Ako hovorím, o tomto protokole Thread Matter sa dá urobiť hodina plus prednáška sama o sebe. Ako funguje tá fyzická vrstva, ako funguje aplikačná vrstva. Áno? Pardon? Áno? Áno, link local adresy sa používajú. Áno, na všetko. Otázka bola, že keďže je to IPv6, aké adresy to používa? Áno, všetko je to link local. Takže nemá to verejné IP adresy. Nie, to by bolo not a good idea. Dobre, ideme ďalej? Super, ideme ďalej. Dobre, takže, ako sme hovorili, Matter je nejaký unifikujúci komunikačný protokol, teda nie fyzická vrstva, ale vyššie. Je to command and control protokol. Hej? A cez Matter potom ovládam jednotlivé IoT zariadenia. Teda posielam im príkazy, čo urobiť. Hej, zase svetlo, zapni sa. Alebo istič, koľko je tam momentálne ampérov, hej, koľko je voltáž, akú mám frekvenciu a tak ďalej. A ako sme hovorili, Matter je vendor neutral. Teda, kedy je to užitočné? Rovnaké ako Zigbee, ale next gen. Teda je to ďalší prichádzajúci nová evolúcia IoT protokolov. Zigbee je na trhu, teda áno, zatiaľ je na trhu menej Thread Matter zariadení ako Zigbee. Teda Zigbee tým, že už roky, ako hovorím, Zigbee je 15 rokov starý protokol, tak ten Zigbee ekosystém je že obrovský. Ten Matter ekosystém ešte nie je až taký veľký, teda môže byť, že nenájdem nejaký senzor, ktorý práve potrebujem v Thread Matter. A Zigbee je taktiež viac mature. Československý krásne slovo. Viac vyzrálý ekosystém než Thread Matter. Realita je taká, že dneska asi ešte je trošku ťažké postaviť, že Thread Matter only IoT sieť. Dá sa to, nehovorím, že nie, ale realita je taká, že oni ešte chvíľku budú koexistovať. Hej? A na tom nie je nič zlé. Aj Z-Wave a Zigbee dlhú dobu koexistovali, hej, a mali ste oba. Takže aj to je také bežné. Ak stávate niečo nové, dneska nemusíte si hovoriť, že to musí byť Thread Matter. Hej, Zigbee je úplne v pohode, to funguje. Dobre, super. Takže posledná vec, o ktorej si budeme hovoriť, je LoRa. Áno? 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 Nie všetky zariadenia. Áno, čo kolega hovorí je, že vo veľa prípadoch viem skonvertovať Zigbee zariadenie na Thread Matter. Vo veľa prípadoch áno, ale nevždy. V prvom rade, akože kde je problém, je, že veľa výrobcov na to má firmware, hej, že vám to nedovolí. A v druhom rade je, že áno, fyzická vrstva je rovnaká, čo akože výborná poznámka, áno, ale nie vždy ten čip a firmware a to, čo tam je ten system on chip, má dostatočné capabilities, aby vedel, hej, IPv6, VR a tak ďalej. Ale áno, veľmi dobrá poznámka, ďakujem. Dá sa to konvertovať, ak to výrobca umožňuje, ak ten čip je dostatočne advanced. Dobre, poďme rozprávať o LoRe. Aspoň trošku. Áno, ešte? Otázka? Áno.
Áno. Áno, kolega hovorí, že čo je realita, že otvorený protokol, že hovoríme, že Matter, aj vlastne aj Zigbee sú otvorené protokoly, ale áno, veľakrát narazíme na to, že presne tak nemáte proste vendor IDčka, messageov a ostatné veci. Že či je to pravda, že sú otvorené, alebo nie. Takto, čo väčšinou tieto protokoly hovoria v tom, že sú otvorené, že si môžete napísať vlastný firmware a netreba im zaplatiť licenčný poplatok za to, že ten protokol používate. To znamená v tomto prípade otvorené. Hej. Pretože u Z-Wave to tak nie je. Z-Wave, keď chcete používať, musíte zalicencovať Z-Wave firmware. Hej. Je to binárny firmware, ktorý musíte bežať, na ktorý máte vôbec kontrolu. Hej. Takže áno, čo znamená otvorené? No keď chcete reálne implementovať tieto protokoly, či Zigbee, alebo Matter, že ako veľmi ste schopní ten firmware napísať, koľko budete musieť tých messageov reverse engineerovať, áno, keď hovoríme presne o tom, ako funguje Apple HomeKit alebo Google Home, hej, a tak ďalej. Nehovorím, že je to perfektné, ale je to stále lepšie, než že musím zaplatiť licenčný poplatok a dostanem binárny blob, ktorý musí bežať na mojom čipe ako Z-Wave. Hej, to je realita. Hej. Dobre. Ešte? Niekto? Niečo? Áno? Áno, otázka je, že či sú to úplne nezávislé veci, teda Zigbee a Matter a Thread, a či sú konkurenčné, či nie. Áno, sú úplne závislé, to znamená, áno, teoreticky môže výjsť Zigbee 5 a byť lepšia než Matter. Nemyslím si, že to tak bude. Industry sa jednoznačne hýbe cestou Thread Matter. Veľkí hráči sa hýbu touto cestou, viac než Zigbee cestou. Samozrejme, čo bude realita, nikto nevieme dopredu. Takže áno, tá fyzická vrstva je rovnaká, teda to 802.15.4, aj keď nie je kompatibilná medzi sebou, lebo vyššie vrstvy sú iné. A áno, teoreticky, technicky môže byť Zigbee 5, ktorú Industry začne adoptovať ešte raz ako Thread Matter. Nemyslím si, že to tak bude, ale môže to tak byť. Dobre, super. Áno. Třeba velký jako šťoukanec do toho prostoru, že takhle velký hráč jako IKEA tam prostě nahrne čidla, světla do kuchyní, Áno. a je to všechno už ten standard. Mají svůj bránu. Áno, poznámka je, že napríklad IKEA momentálne začala robiť Thread Matter. IKEA je ináč obrovský hráč v IoT. Akože IKEA vyrába jedné z najlepších IoT Zigbee zariadení, aké existujú. Áno, a IKEA sa už hýbe do Thread Matteru. Áno? Áno, takže tu je ten príklad toho, že áno, niekedy viete cross-flashovať veci a áno, veľa IKEA zariadení, ktoré bežia Thread Matter, sa dajú vyresetovať do Zigbee módu a zase veľa Zigbee IKEA zariadení, novších, zase nehovoríme, že niečo 10 rokov staré, sa dá preflashovať na Thread Matter. Áno. Tým, že fyzická vrstva je rovnaká, tak vlastne áno, firmware vie robiť veľa v tomto prípade. Dobre, z hľadiska času už musíme ísť ďalej, lebo máme 5 minút na LoRu, takže to bude veľmi, veľmi rýchly overview, čo je škoda, pretože LoRa je úplne jeden z mojich favorite protokolov. Takže čo sú priority LoRy? V prvom rade Extreme Range. Hovoríme, že 100 km. Fyzická vrstva LoRy dá 100 km. Extreme Noise Reliability. Čo si povieme, na to budeme mať slajdu. LoRa používa tzv. Chirp Spread Spectrum PHI fyzickú vrstvu. Chirp to je akože čvirík, ako keď vtáčiky čvirikajú. Môže byť? Cvrlikají vtáčiky. Takže to je taký úplne, že ten fyzická vrstva je úplne iná, než to, čo poznáte. Odporúčam to naštudovať, je to úžasná mágia, ako to funguje. Hej. Very, very large networks. To hovoríme, že bez problému, že tisíce senzorov na LoRe. Hej. A je veľmi flexibilná, to znamená, že buď vieme použiť very low latency a very high reliability, alebo môžeme nastaviť LoRu ako very large latency, low reliability, single way communication. Je to veľmi flexibilný protokol. A LoRa, ako hovorím, je veľmi rozdielná, pretože doteraz všetko, čo sme diskutovali, sme hovorili, že sme asumovali, že je bidirectional komunikácia, že máme nejakú centralizovanú kontrolu tejto siete, buď nejaký koordinátor alebo niečo iné, že máme predictable latency
A že máme sieť, ktorú môžete debugovať. Pretože je to nejaká sieť, sú tam nejaké v úvodzovkách, hej, connectivity. V Lore toto všetko ide out the window. Lora je, že Wild Wild West, môžete mať senzor, ktorý raz denne pušuje proste správu a ani nevie, či tej na sieti je, či tá správa je doručená, nie je a tak ďalej. Môžete mať one-way linku 100 km, kde zase reálne ani neviete, či druhá strana to dostane alebo nie. V Lore je to úplne podporované, hej. A tak ďalej, a tak ďalej. Lora je perfektný protokol. Teda, čo LoRa teda je? Perfektný v tom, že vám dáva úplnú flexibilitu. Hej? Pri týchto use cases to sú veci, ktoré chcete. A teda, čo LoRa je? Dôležité je tu hovoriť o dvoch veciach. LoRa je aj fyzická vrstva, teda tá rádiová modulácia, tá PHI, a potom LoRaWAN. Čo je tie vyššie vrstvy LoRaWAN, teda MAC plus Network Protocol, hej, tie vrchné vrstvy. A zase to musíme diferenciovať. Pretože LoRa ako fyzická vrstva, hej, frekvencia môže byť, že čokoľvek. Sú veci, ktoré bežia na 433 MHz v LoRe, hej. 868 915, 1,1 GHz, 2, 4, 5. V fyzickej vrstve LoRa je to jedno. Teda ten protokol je tak krásne nadizajnovaný, že dokáže vysielať takmer po hocičom. LoRa Connection Model. Teda máme nejaký LPWAN, teda ako sa klasifikuje LoRa je ako Low Powered Wide Area Network. LoRa je vždy hviezdicová topológia alebo point to point, čo má zase výhody aj nevýhody. A vlastne, keď hovoríme špecificky o LoRaWANe, tak potom v LoRaWANe devicey vždy hovoria k nejakým gatewayom. A tie gatewaye, zase môže ich byť jeden alebo viac, na ktoré pušujú, potom vlastne pušujú správy už naspäť do väčšej siete a do aplikácií. Hej. V LoRa máme také 3 typy zariadení, class ABC. Class A je uplink only. One way communication, lowest power, ale paráda. Class B sú nejaké schedulované receive windowy, to znamená, že druhá strana vie, že v tomto okne sa má táto strana ozvať a ja len vtedy mám počúvať. Takže power efficiency v LoRe vie byť dokonca taký, že oba rádia sú mŕtve, hej, vypnuté, a zobudia sa len v nejaký špecifický schedulovaný window, kedy komunikujú, že úplná power efficiency. Alebo môže byť device, ktorý je always listening. Hej. No, úplne OK, to už je taká klasička ako hej, vo Wi-Fi reálne. No, neexistuje žiadna asociácia ako u Wi-Fi, to znamená, je to že úplne že divoké, hej, hocikto môže hocikedy hocičo odvysielať, a len vlastne správna enkripcia a správny channel hopping order a nejaké ďalšie veci zaručujú, že to funguje. Áno, končíme? Dobre. Takže o LoRe, ak vás to zaujíma, príďte za mnou, povieme si viac. Máme tu ešte asi ďalších 5 slajdov, alebo ak vás zaujíma LoRa, treba sa ozvať, možno budúci rok urobíme čisto LoRu. Díky moc.